Tak tu na dneška Bratislava, koľko je dneska? 13. 13. 13. mája. A sme tu na hlavnom námestí. Tu má byť nejaká akcia 500 miliónov v Lúfte. Obyčajne ľudia to robia. Vy o tom viete? Nie, neviem. Neviete, no tak vidíte. Tuto je to za rohom. Videla som to, ale neviem, kto to robí, akí obyčajní ľudia. No, nepoznám takú organizáciu. Obyčajní ľudia, ale nie ako vy. Neviem, či vôbec no, budeme spolupracovať. No. Dobre, ďakujem. Takže ideme pozrieť na týchto geniusov. Ó, tuto je TA3. Ó, vy ste reportér, alebo? Áno. Ó, ktorý, jak sa voláte? Kirinovič. Ó, môžem sa aj odfotiť? Toto je pán reportér, ako Kirinovič? Kirinovič. No tak, ideme na TA3. Budeme na TA3. No, ale si kam? TA3, no tak toto je profesionál. Toto je profesionál. Dobre. Tak máme tu TA3. No. Toto bude na YouTube. Toto na YouTube, Rudolf Vasky. No, takže ideme pozrieť. Ideme to pozrieť tu. Balónov, jak nasratý. Zdravíčko. Pán Vasky, my sme tu prišli, pozrieť verejnosť na to. A viem, ja som za to. Ja to bol pozvaný a preto som tu. Ja som za to. A vy ste poslanec? Áno. Poslanec, jak sa voláte poslanec? Ja som volám Branislav Štýlik. Štartovať náš balónov. No, tak to dám. Viete čo? Prosím vás, pán biskupič mu slúbil, že sa bude so mnou rozprávať. No, aj mi slúbil na Facebooku, že nabusíš, že a doteraz nie. Keď ho uvidíte, je tu pán biskupič? Áno, máte to. No tak sa ho spýtam, že kedy sa s ním budem rozprávať. No, kedy poslí rozprávať. A vy ste s vami môžem sa rozprávať niekedy? O čo? O proste o politické situácii na Slovensku. No momentálne robíme. Tak nie, momentálne. Áno. Tak. Ja som si pozrel všetky vaše videoklipy a nič som nepochopil. No tak dobre. Zahodíme. Pánovi, zrozumiteľné otázky. Prichystám zrozumiteľné otázky. Dobre, takže máme toto na... Dobre, ste na Facebooku? Áno. Sa skontaktujú nás. Tak ste slúbil tuto pán... Škripek, že keď mi pán Vasky položí zrozumiteľné otázky, tak mu ich dokážem odpovedať. Ale inak nie, inak sa to nedá. Však, a vy ste nevideli moje videá, pretože sám sa zbavím s pánom Kaníkom, tam mám krásny rozhovor s pánom Kaníkom. No, to ste nevideli. To videl som asi 10 iných. No, 10 iných, ale s pánom Kaníkom nie, poslancom. Nie je to možné. No, takže, dobre, pán Škripek, tak potom ste chlap svojho slova. Ďakujem. Pán Vaska, ešte mi vypovedzte, čo hovoríte na toto? Že 500 miliónov ročne sa na Slovensku stratí. Toto je totálne skorumptovaný fašistický režim. No. Po roku 1989 tu nastalo obdobie vlády bezprávia a organizovaného zločinu. Toto musí zdole tento celý režim. Áno. Súhlasíte s tým, tento režim? Ja si myslím, že musíme zastaviť korupciu a musíme... Celý režim, to sa nedá zastavovať, to sa nedá opravovať, to sa musí dať dole tento režim. Súhlasíte s tým? A neviem, môžem si to premyslieť, čo premyslím to poviem. Premyslíte to a to sa budeme baviť. Ďaká. Tak to bol pán Škripek, a? Tak pán Škripek nie je taký namyslený ako Matovič a tento biskupič. On sa aj bude rozprávať. No kde je pán biskupič? O, tam je kurva. Pán biskupič, tak už vás tu mám. Chcete nejaké balóny? Áno, dajte balóny. Dajte mi sem, počkajte, tu je dôležitý človek, toto je najdôležitý človek na svete. No, kedy budeme mať náš rozhovor spravený spolu? Si mi slúbili, ani. Vo videu? Áno. Nebezpečný ste inak, Dangerov. Áno, Dangerov. Vengeance man. Tak, áno, inak ja som proti fašistom, pojebám. Ja som tiež proti fašistom. Dobre, ale počkaj. Ja si to prepáčte. Ne, môžete sa rozprávať. On mi slúbil rozhovor. Aj mi na Facebooku slúbil a nič. Kedy si ja rozhovor spravil? Aký rozhovor som? Máme, nech sa páči. Na Facebooku. Nepamätajte sa. Nepamätajte. Slúbil rozhovor. Áno, že na myslí, že teraz som... Čekaj, daj sem. To je moje. Takže ideme tu vypúšať balóny, čo tu odjebali 500 miliónov. Kde je pán biskupič? A tam je. Takže ja som tu bol, sa mi naplnila SD karta, tak neviem, koľko je z toho prvého, takže preto si chceme toto zopakovať. Tu je pán biskupič, ktorý
krásne bojuje proti týmto hajzom, ktorí tu takto, takto proste zbedažujú tento národ. A tu je 500 miliónov ide do luftu, tí hajzli. Takže 500 miliónov, ktoré púšťajú niektorí iní, my to robíme symbolicky. A vy na to poukazujete. To sú miliónové bankovky, symbolom radu. Je tu vymenované, čo všetko by sme si mohli dovoliť. No prosím, pekne. Ak by... Tí hajzli tu nevládli. Ak by sme nastavili pravidlá, že sa ľudia nebudú báť ohlasovať túto korupciu, ale budeme stáť na ich strane. Tak. Chrániť ich, predložili sme návrh zákona a podľa Transparency International je to 500 miliónov, preto no. 500 balónov, každá má miliónov. Prosím pekne. A tu potrebujeme, aby tu vládli takíto ľudia ako pán Vyskupič. Toto by sa nestalo. Ale títo no, hajzli... Ak by prijali ten zákon, tak určite by sa veľa ľudí prestalo bať a tým pádom by mohli naozaj slobodne bojovať proti tomu, aby niekto naše spoločné peniaze rozkradol. No prosím, toto je môj človek, ja musím si spraviť rozhovor. Spravím rozhovor, pán Vyskupič. Vy teraz nemáte čas, ale... Ja by som si... Teraz toto dokončíme. Áno, a sa pohneme na Facebooku. Pozrieme, môžeme cez... Len poprosím vás, možno potom si vymeníme mail mimo vlády. Áno. Sme, alebo sú aj verejné maily, aby sa nám niekde nestratila nejaká komunikácia. Dobre, vďaka. Toto je človek, obyčajný človek a ja som obyčajný človek. My sme dvaja obyčajní ľudia tu. Ďaká. O, ideme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A 500 miliónov v lukte. Hajzli. Skurvení hajzli. 500 miliónov v lukte. Vyjebaní hajzli. A tuto národ z kabína bude pachnúť samovraždy a tu je 500 miliónov. No piče. Hajzli vyjebaní. Skurvení fašistickí hajzli. No. Viete, že tu prebieha genocida na časti národa. Ľudia pachnú samovraždy. Ľudia prestávajú chodiť do lekárov. Staré babky nemajú na príplatko na medicínu, tak prestávajú chodiť lekárovi. A lekárka volá, pani, nebola ste na... Dneska ste mali byť na kontrole. Poje, pani doktorka, na čo budem chodiť? Vy mi predpíšte lieky a ja nemám čo zaplatiť. Tak ľudia prestali chodiť k lekárom, ľudia zomierajú a tu je 500 miliónov v lufte. Hajzli. Toto sa mi páči. Vy poukazujete na správnu vec. Tu je bieda, mizeria. Dúfam, že sa nám podarí niečo s tým urobiť, že čím viac budeme na to poukazovať, tak tým viac bude, tým nás to bude viac. A nielen to, a urobíme poriadok, aby adresátom tých 500 miliónov nebol luft, aby poštové služby nezabezpečovala korupcia štátny podnik, no, ale aby sme naozaj urobili poriadok, pretože je to obrovské množstvo peňazí. Áno. A treba sa už vydať na tú cestu normálneho a takého priamého boja proti korupcii na Slovensku, ano. Lebo sme tretí, asi ste možno zachytili. Áno, toto je totálne skorumpovaný režim. Dostali sme tretiu priečku v tom, akým spôsobom si dokážu nejaká časť ľudí tu medzi nami žijúcich, ktorí sú možno v pozíciách, ktorí môžu rozhodovať o verejných peniazoch, ako si z toho ulievajú. Áno. A toto bol ten symbol. Áno, krásne, toto bolo krásne, sa mi páči. No, toto je hajzlovský režim a s takýmito ľuďmi, ktorí si to uvedomujú, že toto je hajzlovský skorumpovaný režim. Vy si to uvedomujete, nie? Toto je skorumpovaný režim. Vy viete, určite, čo sa určite parametre toho, ako si niekto vysvetľuje demokraciu, je... neviem, či to treba až takto... No tak áno, treba to pomenovať veci. Vy si to vášho blogu. Treba pomenovať čierne, treba pomenovať biele. Áno, ale určite kradnutie, rozkradanie, plytvanie, korumpovanie sú parametre, ktoré sú zlé v akomkoľvek demokratickom režime a ničia ho. A tým pádom druhá skupina, ktorá sa nedostane k tým dobrým skutkom. Jocho, až za 10 minút máš byť v Národnej rade, takže už by sme mali ísť. Dobre. Hej. Takže, viete čo, my sa musíme naučiť pomenovať veci pravým menom. Keď niečo totálne skorumpované, nazvime to totálne, skorumpované. Áno, máme tu bielu vranu, ten čo rozpráva. Áno. To je človek, ktorý sa napriek možným postihom riskoval vyhodenie z roboty rodinu. To je pán Mičovský, ktorý nesie vlajku boja proti korupcii. Prečítajte si niečo. Na svoj vlastný úkor, na úkor možno rodiny, za vyhodenie zamestnania. Áno, to je tak. Bojuje tu s nami. Je to jeden z obyčajných ľudí, ktorí je nezávislých osobností, ktorí sa dostali s nami do parlamentu. A ja som v tomto momente veľmi hrdý na to. Dobre. No a viete čo, tento, čo mňa na pánovi Linovi zaujalo,
On bol prvý poslanec, ktorý 27.3. priznal, pripustil, že na Slovensku prebieha genocída. To je stredovek. To, čo tam je, je hrôza. To, čo tam je, je, a teraz to poviem, je už možno genocída. A možno stojí za to porozmýšľať, či páni Mečiar, Dzurinda a Fico svojou sociálnou politikou nepáchali genocídu na časti obyvateľstva. Vy ste to počuli? Ja som teraz počul, čo ste rozprávali o tom, že niektoré parametre, ktoré môžu viesť k prvkom, ktoré vyjadrujú to, že niekto pácha samovraždy, lebo si už nevie v sociálnej situácii pomôcť a podobne, sa dajú interpretovať aj tým, že tí slabší a tí, ktorí sa nemá kto zastať, už naozaj strácajú akúkoľvek nádej. Dobre, pánu... ďaká, dohodneme sa, ďaká. Ďakujem. Takže pán Biskupič vie, čo sa deje, ale nechce pomenovať meno pravým menami. Nechce nazvať čierne čierne a nechce nazvať biele biele. Takže vy ste krásna slečna, môžem sa s vami rozprávať, alebo nie? No a čo ide? No tak vy ste obyčajný ľudí? Vy ste obyčajný človek? Obyčajný. Tak potom ste môj človek, ja som obyčajný človek tiež. Ja som neobyčajný. Tu sme dvaja obyčajní ľudia. Aha, a jaké krásne obyčajní ľudia, no prosím. Obyčajní ľudia nie sú škaredí, obyčajní ľudia sú možno aj pekní. A vy ste poslankyňa, alebo? Poslankyňa? A za toto? Za obyčajný. Áno, vy ste obyčajná poslankyňa, to je krásne. Jak sa voláte? Helena, mne to nechce preč. O, tak však to je krásne niečo, no. A please to meet you, very soon, very soon. A vy ste tiež? O, slečna. Ďalšia krásna slečna. Vy ste tiež poslankyňa? A vy? Vy ste poslankyňa? Nie. O, ale ste obyčajný človek. Áno. No tak to ste ako ja. Tak my sme. Čo je za chlapíka? Čo ješ? Ti ukážem na internete. Zdravím vás. No, zdravičko. Vy ste kto? Ja vás poznám. Vy sledujem, jak chodíte a všetko zisťujete. Áno, ja som investigatívny reportér. Tak to musím podať ruku. Tak vidíte, čo mám podať ruku. Ja som investigatívny reportér. A čo na to rozprávate? Poslanec. Vy nejaký prosperujúci poslanec. Vidím, že... Prosperita. To je to sedavé zamestnanie. Á. Takže takto. Takže sme tu vypustili do luftu 500 miliónov. Symbolicky, nie my. Ale tí hajzli to vypustili. Ja sa musím sem zaradiť medzi obyčajných ľudí. Ja som obyčajný človek, ako ste vy. Ja som obyčajný človek. Obyčajný človek. Ja pohorovať, nie? We are. Halo? Takže teraz sa hodíme. S týmito obyčajnými ľuďmi. To je zväz obyčajných ľudí. No. Toto bude videjko. Toto bude videjko ešte. Ja som rodný Bratislavčan, toto je moje mesto, toto je moje mesto, a vy? Ja? Odkiaľ som? Aha. Stará Ľubovňa. Čože? Stará Ľubovňa. No, dobre, a vy ste poslanec? Nie. Nie? Vy ste obyčajný človek. No tak my sme dvaja obyčajní ľudia. Počkaj, nevidíte.
Tu je. V pohode to fotí, ani nemusíš do toho pozerať. Ešte jednu. Mám poslať škripek? Vy sa mi páčite. A všetci sa mi páčia. Všetci obyčajní ľudia. Ja som obyčajný človek. Vám sa ľudia páčia, len dokým na nich začnete nadávať. Nie, nie. Ak mám príčinu, ja áno. Keď sú niektorí idioti, ja sa si pravím idiot. Keď sú niekto... Môžete sa možno aj s nami odpútiť. Áno. Oni sa fotia stále. Tento človek. Toto je. Toto sú moji ľudia. Obyčajní ľudia. Ja patrím medzi nich. Ja som... Ja som obyčajný človek. Krásne. Poče, vy ste plnomocnec? Prosím tak. Ja som bol teraz, pále som všetko som bol. Mámo ma ženať. Mámo ma ženať. Aha, vy to vienúci. Rozbieham akciu. Ó! Chce sa vám niekedy so mnou do plavcov šoťku? Tak ja vás uberem niekedy. No, to sa musíme dohodnúť. Ale ja už mám... Na východ. Prosím? Na východ. Aj na východ, dobre. Aj dobre, sa dohodneme. Dobre, dohodneme sa. Ináč ja mám dobré videá s mojimi Rómami. My sa musíme zjednotiť s Rómmi. Zbedačení Rómovia a zbedačení ľudia bieli sa musia zjednotiť, nie bojovať jeden proti druhému. A potom sme sila. Ten idiot Kotleba, ja idem s cigánmi. Čo by? Cigáni sú naša záchrana, pretože oni sú prví zbedačení boli. A oni tú biedu cítia prví. To je poklad slovenského národa. Cigáni sú poklad slovenského národa a toto ja tvrdím. Same krásne kočky, no toto je. Toto je krásne, no. Milá Bratislava, ešte raz dobrý deň a zároveň dovidenia. Práve pred chvíľkou sme vypustili dolu. Takže takto. Toto je. A ako ešte raz sa máte? Kirinovič. No ja nemám televíziu, tak preto nepoznám všetkých TikTok. Ale dobre, no. Takže s pánom Kirinovičom, potom vy ste hviezda. Potom vy ste... A tak po celom Slovensku vás poznajú? Nie. Nepoznám po celom Slovensku? Nie. Ale to je... Vy ste skromný, ale vy ste hviezda. Vy ste hviezda, no to je to. Ďakujem. Takže, vy ste obyčajný človek? Obyčajný človek som. Poslanec? Poslanec? Nie. Nie ste poslanec. Dobre, tak nevadí, ale toto je poslanie. Toto je hrdonská pícha. Hrdonská pícha obyčajných ľudí. A vy ste kto? No. Ja som Rudolf Pasky. Ja som videla, kde vás nahrávku. Ja mám plno. Ja mám plno. Poďte. Na to dobré. Román Nadura. Teším vám. Ste bojovník, chcete dať dole tento fašistický režim, alebo nie? Dole tento režim fašistický, zločinecký, skorumpovaný, alebo nie? Samozrejme, že áno. Tak, to ste môj človek. Toto je môj človek. Ideme dať dole tento fašistický režim, toto je môj človek. Dobre, výborné. Takto vám podám ruku, lebo túto ruku mám obsadenú. Fajn, toto je človek môj. Takže sú to aj moji ľudia. Sú to aj moji ľudia. Takže tak. Kde ste? Dělá teatry. Brkni. Já jim ukradnout video. Já jim ukradnout video. Toto bude krádež storočia. Zažaluj ma, že jsem ukradl video. A možná nemá nežaluj, možná to bude reklama pre teatry. Takže... Čo to je?
akciu a aký je tam hlavný bod, takže ste sa zbavili? No, je to akcia, ktorá na prvý pohľad vypadala veselo, ale ona mala taký pomerne smutný motív. Ten motív je jednoznačný. Podľa najnovších informácií do Slovenskej republiky nám vďaka korupcii každý rok odchádza neuveriteľných 500 miliónov eur. Pre tých, čo majú rady staré koruny, tak je to 15 miliard korún. Sú to peniaze, ktoré nám jednoducho obrovsky chýbajú skoro všade. Na tieto peniaze by sa dala veľmi rapídne znižiť nezamestnanosť. Vedeli by sme podporiť učiteľov, ktorí by sme mohli zvýšiť mesačné platy. Každý rok, každý mesiac ho neuveriteľných 600 eur na učiteľa. Vedeli by sme si poradiť množstvo možno nových nemocníc. Za tieto peniaze sa dá každý rok postaviť 10 nových nemocníc. A takto by sme mohli rátať a hľadať príklady. Ale možno netreba hľadať príklady, ako vyjadriť takéto obrovské sumy, ale skôr treba hľadať príklady, ako poukázať práve na to, že takéto konanie, aby nám odchádzali peniaze, je neprípustné. A to je tým hlavným motivom tejto akcie, tejto smutnej balónovej piesty. Totižto ideme teraz obyčajní ľudia nezávislé osobnosti predložiť na majové zasadnutie Národnej rady Slovenskej republiky zákon, ktorý má jednoznačne podporiť a chrániť všetkých, ktorí sa rozhodnú vykročiť z toho tieňa mlčania a nezáujmu a hájiť záujmy občanov v tom zmysle, že poukážu na korupciu, ktorá nás obklopuje skoro všade. My sme presvedčení, že štát nemôže vyhrať boj s korupciou tak, že postaví všade nejakého kontrolóra a policajta, to je samozrejme nemožné. Takýto boj sa dá vyhrať jedine s občianskou podporou. A práve náš zákon chce povedať každému, neboj sa, štát si ťa váži, štát ťa ochráni, štát ti poradí, štát ti pomôže. Samozrejme, viem si predstaviť skeptický pohľad, ktorý povedlo, vy si to napíšete do zákona, ale kto vie, aká bude realita. Áno, realita je mnohokrát u nás taká, že tí, čo prehovoria, tak na to veľmi prvý doplatia. Takže prichádzajú o zamestnanie, prichádzajú o pokoj a prichádzajú možno aj o vieru v to, že by v tejto republike mohla fungovať spravodlivosť. Sme presvedčení, že to treba zmeniť. A že to treba zmeniť, samozrejme, tak ako to prináleží poslancom, hlavne v priestoroch siene zákonnosti v Národnej rade. Ale sme presvedčení, že aj takéto aktivity, ktoré sme chceli upozorniť, že 500 miliónov dolu, ktorú každý rok vďaka korupcii púšťame, patria aj politickej práci. A veríme, že tá symbolika, ktorá tu dnes na hlavnom námestí v Bratislave takýmto spôsobom bola nami prezentovaná, zároveň bude aj symbolikou toho, že sa povie dosť, že si už niečo takéto nemôžeme dovoliť a že tých 500 miliónov sa znieslo takto nemilo Bohu dolu, naposledy do územia Slovenskej republiky a že urobíme všetko preto, aby to bola nula, ale aby to bolo spodá menšie. Vy ste taká krásna, takúto poslankyňu potrebujeme. Keby všetky poslankyňu boli takto krásne, všetci poslanci by boli každý deň na zasadaní. Všetci poslanci by boli na zasadaní, keby všetky poslankyňu boli takto krásne, ako vy, to vám garantujem. Výborné, no toto je obyčajný človek, ale stojí za... Áno, neobyčajná žena. Vy stojíte za... principiálne spôsobu, akým prežiť. Presne tak, presne tak. Všetko to musí ísť dole a obnoviť od začiatku. Musíme začať. No. Dobre, tak ste môj človek, dobre. Dobre názory, ako ja. No. Vy ste poslanec tiež? Áno. Á, ako sa voláte, môžem meno? Kadúc. No. Tiež za obyčajných ľudí. Áno, áno. No tak ja som obyčajný človek tiež. To ma teší. To som ja, tak dobre, tak to sme dvaja obyčajní ľudia tu. Máme si ruku, čo ja tu. Takto, no. Dobre, teší ma. Výbore, takže toto je pán poslanec, ako?
Kaduc. Kaduc, no tak prosím pekne. Ja budem poznať za chvíľu všetkých poslancov. Ja to poznám Matoviča, viem, a má na tohoto Biskupiča, ale vás teraz budem poznať osobne. Dobre, to ma do toho. Tešilo ma, tešilo ma. Veľa šťastia, veľa zdravia. Toto nie je, to je mladý chamán, pre ňo iné veci. No sa tam pripojí na to. Takže sme nasnímali, čo sme mali nasnímať. Uvidíme, či pán poslanec Škrytek dodrží svoje slovo a uvidíme, či dodrží pán Biskupič svoje slovo. No a uvidíme, no. Tak. Treba ich sformovať. Treba dať otázky také, nad ktorými budú musieť rozmýšľať. No a veľa ľudí je takých, že keď im položím otázku, na ktorú musia rozmýšľať, tak proste sa nahnevajú na mňa. Oni nechcú rozmýšľať. Tak uvidíme, či aj títo ľudia budú odpovedať mojim otázkam. Alebo proste sa zvalia uvidú. Však ale uvidíme, no. Sú turisti. Oh, hello. Are you from what country you from? Can I ask you what country you from? What country? Eto Japan. Japan. Oh, you are Japanese. Oh, this is Japanese. Oh. So, what you came to like for a visit Slovakia? Just only sightseeing. Oh, sightseeing. And you leaving for just for one day or what? No, just few hours. Oh, okay. Oh, so enjoy your stay. Thank you. Danke schön. Ah. Takže Japonka. Aha. Aha. Takže sightseeing, to znamená prišli veci popozerať, no. Tuto im ukážu Japoncom krásne budovy, neukážu im biedu. Neukážu im mizériu. Neukážu im hlad, beznádej, zúfalstvo tohto národa. Nie, teď im ukážu toto. Fontánu im ukážu, Bratislavu im ukážu, takto poprechádzajú sa a prídu nazad do Japonska a povedia, to Slovensko je krásna krajina, to je krásna krajina, my sa tam boli, pozrite, všetko tam krásne bolo, žiadna bieda, žiadna mizéria, žiadna beznádej, žiadny hlad, žiadne zúfalstvo, žiadne samovraždy z ekonomických dôvodov. Nie, toto sme nevideli. Ste videli krásnu Bratislavu? Krásnu Bratislavu sme videli. Krásnu, nádhernú Bratislavu. Plná turistov. Tam si sedia pekne. Každý ja popíja. Autá, Mercedesy, náblískané. To sme my videli, ale biedu to sme nevideli. Slovensko je bohatá krajina. Bohatá, prosperujúca, šťastná, krásna. Také je Slovensko. No? A takto to ide. Tak tým hajzlom mi musíme ukázať ozajstné Slovensko. Toto není ozajstné Slovensko. Toto je Potemkinovská dedina. Toto je Potemkinovská dedina vyjebaná. Urobili títo hajzli, čo orabovali celé Slovensko, tu si urobili Potemkinovskú dedinu. A ju ukazujú. No, aký sme my úspešní. My sme úspešní. My sme pozrite, aký sme krásni. Tu máme krásnu Potemkinovskú dedinu. My sme úspešní. Všetko je v poriadku, everything is fine, everything is copostatic, hajzli, vyjebaný fašistický hajzli. Zdravím vás, keď nebudete nadávať, ja som ten, čo vám písal na tom Facebooku. Dobre. Viete, môžete, ja nemám s tým písať. Môžete, dobre, ja neviem. Nemám s tým žiadny problém. Pod akým nikom ste vy na Facebooku? Ja mám svoje meno, nepotrebujem Miky. Normálne meno, dobre, lebo sú takí, čo... Jak myslíte, práve ľavé meno, tak? Áno, všetci fingované mena si dávajú, potom tam idú so mnou debatovať. Majú niekoľko preukázov. Áno. Tak len to, že tú knižku som vám vtedy chválil, že tú tretiu cestu. Áno. Dostal som sa...
normálne k originálu z 94. Oh, roku. Wow. No, áno. No, normálne, že samizdat. Áno, nie, samizdat to bolo oné, to bolo... To, vydali. Vydali to, no. Ja som neviem, koľko 100 tisíc za to no, musí zaplatiť. No, túto knižku by mali mať ľudia v regiónoch, lebo tam to veľmi jednoducho rozumne to vysvetľujete. No, tak to... Kasinový efekt. ...za tieto veci. A no. Že Ďurko si ide stavať no. Garáž. A zobere si peniaze z banky a že tie peniaze, jak to je, no, vieme, no, dobre. Áno, polopatisticky, ja som to tak písal, aby aj 14-ročné diecko tomu rozumelo. Klobúk dole, že, no. Že v tom roku ste videl to, že jak to bude, tak toto... No. A teraz to, sa to stalo? To som vám za to chcel vlastne pochváliť, no, že hovorím, že dobre. Ďaká. No. Takže ľudia čítajú moje publikácie, no tak... Tak, ale po jakom veku som sa k tomu dostal, že od 94. je pardon sekundu. No. Takže dále. Takto. Dobre. Ahoj. Mhm. Ináč, tieto stiahnuť z tohoto. Ja som to potom našiel, no, hej, no. Že to asi budem posielať k PDF-ku, ak dovolíte, vy ste autor. Áno, kľudne rozposielajte to. Toto je múdra knižka, hej. No, dobre, tak som rád, no. Dobre, tak tešilo ma. Zdravíčko, napodobne, hej. Tak tešilo ma. Toto je môj človek. Áno, tak dobre, váš. Ďaká. A vy ste zase ďaká. Môj potom. No, tak dobre, ďaká. Zdravíčko, pekný deň. Dobre, takže spolu to vybudujeme. Je to one brick at a time. Jedna tehla za čas. Teda jeden človek za čas. Takže vidíte, tento človek tú publikáciu z 94. roku, však tuto vám dám link, si ju aj vy si môžete stiahnuť. On... si to pamätá a vidí, že čo som ja hovoril v roku 94, to sa dnes deje, do piče, to sa dnes deje. A ja som to varoval. Čo som ja hovoril v roku 94, to sa dnes deje, do piče, to sa dnes deje. A ja som to varoval. Ja som varoval v roku 94, čo sa bude diať a dnes sa to deje. No a títo ľudia to chápu, no.